Dámy a páni, chlapci a devčatá, vítajte. Je ráno a to znamená čas na nové dobrodružstvo. Dneska ti ukážem Bulharovú Svätú Trojicu, môj najobľúbenejší trip pre teba. Legendárny Kaltekuchl, Mariazel, meku nemeckých národov a dýchberúce, nádherné Wildalpen. A už som o tom písal aj článok, aj máš možnosť na internete. Ak ma dlhšie sleduješ, vyjde tam zábery, lebo tento trip proste milujem. Jazdím ho roky, vláčim tam ľudí, ale dneska ti ho ukážem trošku podrobnejšie a ukážem ti malú časť raja. Pre mňa je to jedna z top destinácií a hodlám si povedať, že Wildalpen je najkrajšia časť rakúskych, ale nemusíš na Großglockner, práve naopak. Tá príroda, tá nádhera, ktorá sa tam skrýva, je unikátna a jednoznačne by si mala Wildalpen navštíviť. Takže vítajte a popojedem. Bulharto. No suave, co? No a tým, čo si čakal. Dve veci. Sme na tomto mieste a napriek tomu, že to je pre mňa trošku obchádzka, tak sem chodím rád, lebo to volám, že moje zákruty, lebo tu išlo Google autíčko, ja neviem, asi vo februári minulý rok a som ho naháňal ešte s Hornetom, takže keď si pozrieš Google Maps, tak vlastne som v každej zákrute, no a som im poslal pochopiteľne pozdrav, jak sa patrí. Ale predovšetkým ti chcem ukázať niečo iné. Na tohto zmrda si daj bacha, lebo takýchto radarov je v Rakúsku vlastne skoro v každej dedine. Oni nemerajú moc, ako že by stali policajti niekde na ceste, práve naopak. Sú tam takéto krabičky. Ak si teraz hovorí, že však ale ja nemám Fedu ešpezetku, tak oni Rakúšania nie sú tak sprostí, ak ty si myslíš, že si chytrý a väčšinou v tých dedinách sú dve aj na konci, takže nemáš tomu jak utiec. Tými pokutami z Rakúska od tohto zmrda už mám vytapotovaný celý barák a je to fakt masné, takže rada od Bulhara. V dedinách to fakt dodržalo, aj za tabulo už tam choď 50 proste. A ver mi, život bude oveľa kľudnejší, ale máš aj výhodu, že keď ti dojde, ja neviem, 150 za to, že si išiel 10 km viac, tak máš možnosť aj ekvivalent ísť do basy, ja neviem, 150 vychádza asi na 3 dní. Takže keď nechceš platiť, môžeš si to aj odsedieť, len si zase zober jednu vec, si tam sadneš a ten vedľa teba sa opýta, za čo si tu. A on povie, dobodal som niekoho v Pandorfe. A ty za čo? A ty povieš, išiel som na motorke 10 km za hodinu. Stredovek, kamaráde. V tomto je Rakúsko stredovek. Takže keď uvidíš toto, tak už si väčšinou v prdeli. No a počkaj, ešte jeden tip. Určite nechod do Rakúska s nehomologovaným rejsovým dvojvýfukom. To není úplne najlepší nápad. Ale zas, čo nechytíš, nespokutuješ.
Bádene. Toto je cesta na Kaltekuchl, ktorú som chodím 1000-krát celoročne, ale teraz ti ukážem inú, ale odporúčam ti aj tu, hneď vlastne za tým mostom, bacha, je tam radár, tak začínajú nádherné zákruty, rieky, no jak keby si buchol bičom proste z ničovnici v raji. Ale keď odbočíš doľava, tak ti ukážem inú cestu, ktorú by si mal určite tiež navštíviť a zároveň sa aj dobre napiješ. Kúpil tú motorku, tak o pol roka na to si ju kúpil tento majiteľ. Už som sa s ním aj zoznámil, lebo tým, že tu jazdím non-stop, takže vždycky, keď idem okolo, tak si poviem, ty, jaká krásna motorka, tí Rakúšania fakt majú dobrý vkus, človeče. Presne tu si môžeš načapovať minerálky, ktorú nájdeš v každom rakúskom obchode, dokonca aj v nemeckom, v Oslauer. To je presne ono. Koľko chceš. Vždycky, keď tu idem okolo, idem s prázdnou fľaškou a priamo z prameňa. Takže toto ti určite doporučujem. O čo sa jedná? Sme v meste Bad Oslauer. Toto je Oslauer. Je to kúpalisko a sú to termálne pramene. Je to tam minerálka, ktorú presne, ako som ti práve hovoril, kúpiš v každom obchode. A tu si môžeš načapať koľko chceš zadarmo. Ale čo je zaujímavejšie, že tu sa ľudia v tom kúpu už od nepamäti. Presne preto sme odbočili od Bádenu a išli sme sem. Je to kultúrna pamiatka. Bacha, sú to termálne pramene, ale ľadové. Alebo respektíve studené. Odporúčam ti sem ísť fakt, že keď je vonku hýc. Voda má asi 3,5 cm. Chlapi chápov, ženy tápov. A vnútri je to fakt ale nádherné a historické, ale ľadové. Ale za tú minerálku to stojí. Prešli sme Báden. Báden je tiež krásny, jak som ti hovoril. Odporúčam ti tam tú cestu. Potom je tam nádherné zákruty prichádzajú. Je tam aj fantastické kasino. Kasino Báden. Ale bacha, týmto nepodporujem hazard v žiadnom prípade. Aj z historického hľadiska tá budova je pekná zvonku. Aj znútra. Každopádne, len sa tam hraje väčšia hra, väčšie sasky. Ale hovorím, nepodporujem hazard, to len, aby som ťa varoval. A tu sa môžeš okúpať, ale odporúčam ti túto cestu. Za prvé si dáš minerálku zadarmíko a za druhé hneď za tým ideme do hor a ideme smer legendárny Kaltekuchl. Keď budeš mať plavky, tak sa môžeš ísť aj krásne sladiť. Krajina začína rozprestierať, tie zákruty sú tu pochopiteľne nádherné, ale tá krajina, tie hory začínajú byť lesnaté, nádherné. Práve za Mariazel sa zmení úplný charakter krajiny, ale pozeraj na tú nádheru. Pozeraj na tú nádheru. Všetky tie kopce prejdeme. Úplne všetky. Tu som jak doma. Z hore a krásne offroadovať mimochodom. Sleduj, kamaráde. Keď raz budem bohatý a slavný, tiež taký budem mať. Ale ne, ja by som to nechcel. Ale je pravda, že tu v horách, na samote, musela by tam byť rieka, ale tam v oblasti Wildalpen, kde ideme, mne by stačila malá chatička. Malá chatička. A spokojný až na Mars. Ono, tie alpské dediny sú v podstate rovnaké, veľmi pekné, ale ja osobne mám rád, keďže to Rakúsko tými horami mám prejdené skoro dá sa povedať všade a ne len na ceste, práve naopak mimo cesty a tam sa chcem práve dostať, jak vidíš, ozdobené, krásne a čím ďalej ideš do hĺbky, do srdca tých hôr, tak tým je to krajšie, ale
Ja mám rád potrulovať sa po kopcoch, kde stretneš 1-2 baráky, ovce, kravy a tamto mám proste úplne najradšej. Aj keď je smerom na Dachstein alebo Großglockner, tak túlať sa tými alpskými kopcami, alpskými vesnicami úplne hore, to je pre mňa úplne top. Mne sa páči, že keď prídeš do Rakúska, jak sa hovorí, že v Rakúsku je to lepšie a tak ďalej. No je to tak. Majú strašné dane, ale tie dane cpú do tých ciest nenormálnych a do tej kvality. A si zober, že aj keď prídeš na posed, tak je tam mehčené, aby ťa nebola rakúska prdel. Takže je to krásne. A ten výhľad, ty vole, nádhera. Cítim sa tu jak rakúsky kancler. Dole víťaz Alpenmaster a toto je presne to skúmanie tých Alp, tých hôr aj mimo cesty. A toto je odmena. Človek nemá ani chuť sa niekam ponáhľať, keď pozerá tú krásu. Trošku to vysekali aj u nás, keď idem do Nízkych Tatier, tak mi je až na plač. Však ale vieš, biznis. Ale vzhľadom na to, že máme obrovské more a obrovské lesy a obrovskú krajinu, tak môžeme sekať, koľko chceme, není problém. Však máme toho strašne veľa čo ponúknuť aj turistom, takže môžeme si vysekať aj to málo, čo máme. To bol pochopiteľne sarkazmus. Takže tak. Zdravím ťa z legendárneho Kaltekuchl. Toto je miesto, ktoré rozhodne musíš navštíviť. Bulharová Svätá Trojica, začína to práve týmto. Jazdím tu celoročne, všetci tí chlapi s tými lepkami na chrbtách, tí dávno budú pri radiátore. Keď ja tu ešte stále budem jazdiť, s majiteľkou sa tu poznám osobne, si ma fotí vždycky v decembri, lebo tu chodím sám. Zažil som tu 1000-krát sneh. Dokonca krupobytie, jazdím to aj v noci, počas dažďu a dokonca som tu aj zabehol tú motorku, čiže toto je druhý domov, pochopiteľne za deň. A musíš to jednoznačne navštíviť, je to z mála horských priesmykov, ktoré sú zadarmo. V strede je vodopád, pozri si môj kanál, tam ti ukazujem presne, kde máš odbočiť, 99,9% ľudí to mine a keď im to ukážem, sú z toho hotoví nádherné pereje. Takže hovorím, chod na YouTube, tam si to pozri. A jednoznačne ochutá ich vanilkový puding. Ja moc na sladké nejsom, ale bol tu aj Rossi a Marquez. Áno, ty. Takže ak sa ti to zdá ďaleko, vykašli sa na Pezinskú babu, však to nie je normálne. A keď som dokázal z Red Bull Ringu dobehnúť Marquez a Rossi, a to si už predstaviť, keď tu jazdili, aká to bola palba, tak aj oni mali ten vanilkový puding. Takže je to povinnosť, aby si boli aj 9 a 46. Každopádne, horský priesmyk, tu dojde z Badenu. Inak doporučujem ti tú cestu, ak si tu ešte nikdy nebol, je krajšia, ale tým, že som ju išiel bambiliónkrát a som tu 1500 krát ročne, čiže keď chceš Bulhara niekedy niekde chytiť, tak je to Kaltekuchl celoročne, ale ja som vyšiel túto za rohom, čo si mohol doteraz vidieť, aj to som išiel 1000-krát, ale menej než toto, ale určite ti doporučujem cestu z Badenu, je krajšia a tam sa ide práve za rohom na Kaltekuchl, na zákruty, smerom na Mariazell. Takže jednoznačne dojdi, zažij to, daj si to hore dole 1000-krát a ak si nebol v Rakúsku a nebol si na Mariazell, tak si nebol na horských priesmykoch. Toto je povinnosť každého motorkára a môže si tu pozrieť väčšiu prehliadku motorek takých úžasných, jak na výstave motocykel. Inak mimochodom, rakúski motorkári, tí z horských oblastí, tí jazdia nenormálnu ligu. Nenormálnu. Tí sa narodili v zákrutách, takže klobúk dole. Tí viedenskí moc ne, ale títo horskí brutál.
A tam sa môžeš aj okúpať. Tu máš malú kaplnku. A tam sa môžeš, nazdar hoši, a tam sa môžeš aj krásne schladiť a okúpať. Kalte Kuchl ponúka všetko, ale predovšetkým zakrty. Tie výhľady sú tu dýchberúce. Prečo myslíš, presne z tohto miesta mám fotku v januári? Prečo myslíš, že sa stále chodím? Veď však toto je nádhera. Kamaráde, toto je rozprávka. Ten motorkár, tak aby si nemyslel, že len s adventurom sa dá, tak presne tam som bol v snehu s Hornetom. Na drapákoch, však jasné. Magorida. Práve tam sú policajti a sledujú, kto tam pôjde šmikom. Takže dávam kamarádom bacha. No, dobre. Šetríme si prachy. Vieš? Aj ty šetrí ostatným, jak na Balkáne si blíkame, rob to aj na Slovensku. Nemá zmysel podporovať ekonomiku. Však to sa dá aj prepiť. Výhľady, nádherné výhľady ťa čakajú jazdou po Kalte Kuchl. Je to nádherné. A vieš, aké to je na jeseň? Z jednej strany je to nádhera, ale to si nevieš predstaviť, jak to vypadá z druhej strany. Určite navštív legendárny Kalte Kuchl. A môže sa kokať. Ani kamera nedokáže zabrať, jak nádherné to je. Presne ideš tým vodopádom. Tuto dole je tá odbočka. Každý ju minie, alebo každý o tom nevie. A ja vás tam zoberiem. Prvé vodopády sú tu hneď dole, tam musíš ísť peši, ale tam nechod, tam ťa zožere vlk. Choď hlavnou úplne až dole. Takto stále po hlavnej s týmto nádherným výhľadom. Tým vodopádom tiež chodím celoročne. Hlavne predovšetkým variť. Tie cesty sú nádherné úplne všade. To je úplne jedno, čo odbočíš, kamaráde. Tu má supermoto, sa ide zabiť. Vodopády sú tu dole, ale ti hovorím, tu musíš nechať motorku a ísť za tým a zožere ťa vlk. Ale ty pôjdeš ešte viac dole a tam je to veľa peknejšie. Uvidíš. Poďme. Tu si zastavíš dole, otvoríš dvierka a ideš. Urobíš tu Hancovi a Selin fotku. A tuto ja vždycky si dám horák a si navarím kafe a obzerám to. V zime je to tiež nádherné a nezamrzá to a tú vodu môžeš piť. Mám tu jeden filter, ktorý ti ukážem, ktorý ti určite doporučujem každému cestovateľovi na vodu, ale toto je minerálka. Vidíš, aké je to priezračné, je to fakt nádhera a určite ti doporučujem tu zastať, dobre sa napiť. Neminú to, lebo je to škoda, je to presne v strede Kalte Kuchl. A my pokračujeme pochopiteľne ďalej. Moje baby už čaká, takže jedem. Ešte možno jeden tip, ak by si potreboval benzín alebo niečo si nakúpiť, touto cestou sa dostaneš asi, ja neviem, 7 km do prvej dediny, kde je Špár, to len tak medzi nami. A vedel by si sa tam napojiť, by si tu horu ísť na Mariazel, ale to by si minul polku Kalte Kuchl. A to by bolo na vraždu, chápeš? To by bolo vyslovene na vraždu. Takže tak, nezabudni. Nádherný výhľad na hory, hlavne v zime, keď toto celé opadá a keď je to zasnežené, je to nádherné. Ukážem ti to aspoň takto. Pozri tú nádheru. Nádherné. Prečo jazdiť okolo baráku, keď toto máš tak blízko? To nepochopím. A sleduj. Tak teraz sleduj. Nádhera. Presne tam ideme. Za ten kopec. Ak sa ti toto ľúbi, tak to, čo je za tými kopcami, to ti vyrazí dých.
bacha, túto 70-ku dodržuj, lebo väčšinou tí zelení ľudia fude, četník ze Santrope, četník z Vídne, väčšinou stojí presne na tejto mieste. On si myslel, že ho púšťam, ale nevadí, pustím aj jeho kamaráda. A presne tuto stávajú, no dobre, presne tuto stávajú, tak si dávaj bacha. Vidíš, oni si mysleli, že som ľudomil, hovno, jak ide chytiť. Sme v nádhernej obci Kernhof a môžeš tu ísť do zoologickej, ktorú ti odporúčam, ale môže sa na ňu pozrieť aj zadarmo. Jak je to možné? No, keď si zaplatíš, môžeš pochopiteľne ísť dovnútra, ale ak pôjdeš na koniec dediny a si ho obídeš, tak môžeš pozerať na krásneho albínskeho tigra, ktorý má ten najkrajší výhľad v Rakúsku na tieto nádherné hory a práve môžeš vidieť tú zoologickú, nájdeš tam aj ťavy a tak ďalej, je tuto na pravej strane, ale ti hovorím, ak si to obídeš, tak tuto na tých skalách je nádherný biely albínsky tiger, ktorý pozerá na tieto hory celoročne, je to fakt úchvatné, má tam bazény a tak ďalej a tak ďalej. Takže to je môj tip, jak sa dostať do zoologickej zadarmo. Kernhof, nezabudni. Ale už my ideme do Mariazell. Tu máš ďalší motorest, motorkársky, ale na Kaltekuchnu sa to nechytá, ale môžeš si všimnúť tam hore čopr. Inak tam vpravo sú tiež strašné zákruty. Ale my ideme voľne. Dobu idem a idú tu ľudia s krížami a idú práve do Mariazell. Áno, je to Mariazell, ne Mariazell. Je to najväčšie putnické miesto. Vidíš, pobožníci. Tak všetci idú na pešicu tam. Je to takzvaná Meka všetkých nemecky hovoriacich národov a je to najväčšie putnické miesto v Rakúsku, ktoré rozhodne si musíš navštíviť. A ne kvôli tomu, či si pobožný alebo ne, ale je to tam nádherné a do kostolu ti určite odporúčam vojsť. Aj ten ide. No poďme, Ježiš na teba pozerá. Jedem. Nič, prídu tieto klukatiny smerom hore, tak už si vlastne v cieli. Prvá je Mariazell, ale dedina, to není ono, ale hneď za tým následne je tá pravá Mariazell, kam plánuješ ísť a ukáže sa ti taký pohľad, ktorý ti bohužiaľ nedokážem zachytiť kamerou, ale niečo veľkolepé. Musíš dojsť, je to od Bratislavy, ja neviem, 400 km, ako až do Wildalpen, však to je za rohom, to aj odsúvaš, to není problém. To je tá prvá dedina Mariazell, ale tu ešte nejsi. Tá pravá Mariazell prichádza hneď za touto dedinou a ukáže sa ti nádherné panorama, ktoré obdivujem miliónkrát, čo som tu bol. Vždycky mi vyrazí dých, sú tu krásne lavičky, takže môžeš si sadnúť úplne hocikde, jazera, alpské, je to nádhera celoročne. Odporúčam to pochopiteľne aj v zime tým odvážnejším. Či prídeš autom alebo na motorke, tak je to to. Tu odbačaš doprava, ale ten nádherný výhľad začína vlastne za tým kopcom a my smerujeme potom tam na Wildalpen Bacha.
Všade sú tu kamery, dodržujú úplne všetko. Pozri na tú nádheru. A neviem, je to trošku, mám to zväčšený ten obraz, takže asi to nedokáže si tak vychutnať. Ja som ťa upozorňoval, že to na kamere nedokážem zachytiť, ale keď sem dojdeš, budeš hotový. Všetky tie hory sa dajú ísť, hore sú rozhľadne. Tuto keď prídeš, zoberieš si stán do nekonečna. Sú tu jazera, sú tu vodopády, sú tu jaskyne. Tuto chceš zľahka zostarnúť. Ale iba zľahka, rozumieš? Na jeseň na zabitie, na jar na zabitie, v lete top, v zime top. Mariazel. Ale ja to budem hovoriť Mariazel, vyrastal som v Petržalke, takže a hlavne nejsom Nemec. A komu sa to nepáči, nech mi prdel políbi. Tikaptrom. Nádherné uličky. A tu je práve tá bazilika. Počkaj, tohoto troubu prebehneme. Tu je tá nádherná bazilika, kde ti odporúčam zaplatiť si vstupné a vojsť tam. Chodia tu zo Švajčiarska, z Nemecka, celé Rakúsko, aj tých, čo sme mohli vidieť. Toto je najväčšie pútnické miesto. A neparkuj tam na jednu fotku, keď si s kamarádom, s kamarátkou, tak fajn, ale nájdi si radšej miesto, lebo pokutu tu nechceš platiť, to mi ver. Nebudem ti ani zastavovať, ale sleduj tú nádheru. Je to fakt nádherné a vnútri je to neskutočné, neopísateľné. Ale dole na pumpe si musíš kúpiť magnetku alebo niekde, lebo sa hovorí, že ten, kto si nekúpil magnetku v Mariazel, není motorkár. Vážne. Počkaj, táto zaspala. Vidíš, tuto môže s motorkou úplne v pohodičke zaparkovať. Inak mimochodom robím sem prehliadky, nosím sem motorkárov, takže keby si mal záujem, nelen tu, ale aj na Balkán, tak mi určite daj vedieť, napíš, alebo keby si mal záujem o besedu. Tu zamočíš doprava a tu máš pumpu, kde si môžeš kúpiť tú magnetku, kde môžeš spoznať nových motorkárov a vlastne odbáčame smerom dole, kde ideme do Wildalpen a kde si skús teraz všimnúť, jak sa krajina začne drasticky meniť. Krajina sa začne drasticky meniť a práve ja tomu hovorím, keď sa krajina mení. Toto je najkrajšia časť pre mňa Rakúskych Alp, lebo doteraz sú to hory, lesy a teraz ideme do Wildalpen. V prezývke, aj keď si jednoduchší z angličtiny, chápeš, že divoké Alpy. Miesto, kde veľakrát človek sa ešte ani nedotkol toho a je to fakt divoké, rieky, hory a charakter tej krajiny je skôr kamenistý a veľmi, veľmi krásny a divoký a jak hovorím, človekom nedotknutý, takže nádherný. Ideme ďalej. Sleduj, kámo. A ty chceš jazdiť okolo barák? Tento trip si musíš dať, nebudeš ľutovať, nezabudni mi poslať fotku. Ale ja idem ešte sem doľava, tu je Špár, vychladený Radler už na mňa čaká. Nezabúdaj, že tu je 0,3, takže úplne že v pohode. Ale keby si niečo spáchal, je to na tvoj vrúb. Ale ja si idem skôr nakúpiť veci do kempu, keďže ja v tých najväčších horách v tej divočine dneska pochopiteľne prespím. Elektrická Tesla vypadne, tak presne pri tomto kostole odbočíš doprava a tu sa začína meniť krásna krajina z krásnych lesnatých hôr na divoké Alpy, plné vlkov, plné všetkého možného, ale predovšetkým plné nádhery. KTM-károv som zožral
Trošku popojené. No, hoši, mali by ste ísť do motoškoly a jabka. V prvom kole viem, že moji fanúšikovia a sledujúci, ak si tu prvýkrát, tak to asi nevieš, ale vždycky upozorňujem, neháčte smetie, vajgle a tak ďalej po zemi, môže vzniknúť požiar a tak ďalej. Tu môžeš práve vidieť, jak striekajú vodu na tie tony a tony dreva, vzhľadom na to, že aké je strašné teplo, majú prísť aj búrky, aby to bolo mokré, lebo keby toto zblklo, to neuhasí ani Pán Boh. Takže viem, že moji sledovatelia sú vychovaní, ale starajme sa o tú prírodu. Keď uvidíš nejaký bordel po niekom, zober to, teba to nič nestojí, alebo pneumatiky v celej Európskej únii to môže zadarmiko vrátiť, v každom pneumoservise ti to zoberú. Stále opakujem, že nepochopím, čo musí byť za chuja, že vydrbete pneumatiky, keď vieš, že mu ho v každom pneumoservise zoberú. A ak niekto po tebe bude v pneumoservise za to pýtať prachy, ho udaj, lebo je to zadarmo v celej Európskej únii. Takže tak. Jedem, kamaráde. Rakúski motorkári vedia jazdiť, hlavne ti hovorím tí, čo sa narodili tu. Jak môžeš vidieť, zabudol som ti povedať ešte u Badenu, keď zlezeš dole, nepôjdeš rovne, nepôjdeš doprava, to si ukážeme niekedy inokedy, tam sú iné veci, ale pôjdeš doľava, vždycky doľava a tak sa dostaneš k odbočke Wild Alpen, kde sa začínaš dostávať do divokých hor, ktoré budú stále divokejšie a divokejšie a divokejšie a zákruty lepšie a lepšie a lepšie. Ale čo bude ťa sprevádzať stále, je rieka Salza, počkaj, nazdar kamarát Westrom, OK. Nádherné, tu len kúkaš na tie motoky jak blázen, nazdar, pekná káva. Je to tu super, je to tu proste super a hlavne vodiči aut dávajú na teba stále, ti dávajú prednosť a vnímajú ťa. Tá kultúra je tu úplne niekde inde posunutá. Nádhera. Nádhera, jak na Red Bull ringu. Každopádne chcem ti ukázať jednu vec. To, čo ťa bude sprevádzať určite, bacha inak na tie krásne panoramata, aby si sa kúkal na cestu, aby si sa nevysral zo zvodidiel, lebo tí väčšinou, čo ich tu beriem prvýkrát, tak to idú krásne, nádherné, lebo nás čakajú nádherné zákruty pri Salze. Zblázni sa, ale veľakrát je to tak veľká nádhera, že človek sa zapozerá a úplne zabudne jazdiť, takže bacha, bacha. Vysypáva sa tu každý deň po 5 ľudí, ale čo ťa bude sprevádzať je rieka Salza, nádherná a chcem ti niečo ukázať. Je to tu úplne bežné, že tí rybári sú v gumákoch, lebo tá voda je plitká, je tak priezračná. Ja vidím odtiaľto ryby. Dokonca som tu s kamarátmi chytal rukami. Takže tak, je to tu akože tu by si hladný neumel, tu by si prežil úplne, že v pohode. Tá voda je tak priezračná, môže s nej piť, môže si tu nachytať ryby. Keď máš povolenie, všem jasné, však jasné. Aby si nemysleli, že kazím mládež. Jasné, že s povolením. Vždycky. Vždycky. A je to tu fakt nádherné. Kedykoľvek sa môžeš okúpať. Však aj ideme. A hlavne je super, že tá Salza je stále chladná. To znamená stále osviežujúca a to znamená stále si chladíš pivo. Pochopiteľne už keď nejazdíš. Práve uchytil. Nahrávam to cez telefón, preto je horšia kvalita, som sa s ním skamarádil. 2200 € musel zaplatiť, aby len na tejto rieke, v tejto chránenej území mohol chytať ryby. To chytáš a reve za tie prachy, však to není normálne. Bravo, majstro! On ho zaspustil. Bravo! A lot of babies making.
Takže sme práve pri tabuli Hochschwablík a pozri sa na ten nenormálny výhľad. Toto som ti práve chcel ukázať. Sem keď prídeš, budeš tu mať takéto panoramata. Môžeš vidieť Salzu, ja som ti hovoril, že ťa bude sprevádzať stále. Je to dýchberúce, chodím sem celoročne. Na jeseň neskutočné, na jar neskutočné, v lete top a v zime to je úplná bomba. Ale som tu sám. Takto si pekne zaparkuješ a môžeš sa kochať tou nádhernou prírodou. A vidíš tam tie kopce, ak pôjdeme? Tam ideme a tam dneska budem spať. Je to neskutočné. Tu je ten kľud. A keď uvidíš tých milión hviezd, pochopiteľne sme v Rakúsku, takže som si kúpil 6 Budweiserov a bude krásny večer. Bude. Som sa skamarádil s kamarátom Zatylkou, s Maďarom, ktorý tu býva a som mu vysvetľoval, jak nádherné sú tie hory celý rok a ja ti nemusím ani už nič vykladať, však to vidíš aj sám. Nazdar. Tuto tí ľudia odpadávajú z toho. Už chápeš, prečo som tu pečený, varený celý rok? To je nádhera. Čo by si robil v tej dedine a v tej meste, na čo stále jazdíš dookola? Príď sem a sa zblázniš. Toto je Bulharová Svätá Trojica. Kalte Kuchl, Mariazel a ideme do tej najväčšej topky, do divokých Alp. To zakrutý, ak si tu prvýkrát si daj trošku bacha, lebo je to divočina, fakt sa tu rozbíja strašne veľa ľudí a dole padnúť nechceš. A hlavne ja už som 45% prešiel dávno, ale chcem ťa upozorniť ešte na jednu vec. Cez deň je to minimálne, ale keď tu budeš jazdiť večer, lebo ja tu jazdím aj cez noc, stále tu nájdeš divé kozy, kozorohov, jelene, srny, danielov, dávaj si bacha, pase sa to na ceste úplne všade, občas nejaká líška, vlk, takže tak, dávaj si bacha, ale cez deň je to pohodička. Takto zliezame dole. No, bojím sa, že tam vyletí auto, aby som ti to ukázal, pri mojom šťastí vyletí, ale sleduj. Takto zlezeme dole a vlastne si to cez tie kotliny obídeme až do divokých Alp. A okúpať sa môžeš všade. Tie lúky a tie kotliny sú tak malebné, že si to nedokážeš predstaviť. Určite musíš dojsť s celou partiou to zažiť. No a o zakrutách ani nehovorím, to budeš hotový. A ak si myslíš, že si strelec, len dojdi. Každý druhý Rakúšan ťa vyškolí, neboj. Toto nádherné jazero, ktoré ti rozhodne chcem ukázať. Ak si šikovný, môžeš ísť aj na pešiu zónu, nemusíš sa báť. Kľudne sa vyhovor na mňa, že Bulhar ti dovolil. Nádherné. Ukážem ti, jak sa tam leze. Takto, poďme. Vidíš? Adventure. Nádhera. Fakt nádhera. Škoda, že som si so sebou nezobral loď, lebo ja mám trošku aj loď a jazdím na motorke aj s člnom. Vážne, teraz si nerobím srandu. A ukážem ti, jak to tu nádherne vypadá. Vlezeš dole proste, nebudeš posraný. A ukážem ti jeden malý zázrak. Tu bude taký tunel. Tam aj zaparkujeme, bude tu o 1 sekundu. Dole bude priepas. Vidíš? Nádherné. Nehovoril som ti, že tu bude ten tunel. Však ja by som tu mohol robiť taxikára.
No dobre. Teraz sa pozrieme. Čekaj. Nikam nechoď. Teraz sa pozrieme na tú nádheru. Pozri. To je rozprávka. Tam si niekto nechal loď. Bol som tu s jedným kamarádom, jeho žena strečkovala, že bude rodiť, tak sme leteli, bo som chcel si zobrať tú loď, požičať tú loď, že pôjdeme, preto som si aj kúpil čln, že už jazdím s člnom. A ten sa tak bál, že tá jeho porodí, že sme leteli jak blázni, nakoniec porodila o týždeň. Takže tak, no vidíš. Vidíš, dôležité je sa neposrať vždycky. Nádhera. Nádhera. Sleduj. Zostaň. Milujem. Áno. Tu chodia rafťáci. Tu sa kajakuje, raftuje. Celá Salza sa zväčšila. Je divoká, lebo sme v divokých Alpách. Sleduj tú nádheru. Takže aj vodné športy. Jo, tuto to vrásne a stále to tu kape. V zime je to úplný vodopád. Nádhera. A to je len zlomok toho, čo ťa čaká, keď sa vydáš do Wilde Alpen. Ja som ti celú dobu hovoril, že práve krajina sa začne meniť. Tie skaliská sú obrovské. Tá príroda je tak strašne čistá. Čím ďalej pôjdeš aj za Wilde Alpen, to bude len lepšie a lepšie. A skončíš až na Dachsteine, čo je druhý najväčší bod v Rakúskych Alpách. A následne skončíš na Großglockner, to je prvý. Tá motorka bola na obidvoch a dala to za deň, pochopiteľne. Mimochodom, toto Bratislava Wilde Alpen, ja to dávam na otočku, vždycky, to je 800 km, to nič není, ale máš možnosť práve v jednom nádhernom kempe, ktorý sa tiež volá Wilde Alpen, je to jednoduché na zapamätanie, prespať hore webkamera, čiže môžu tvoji známi na teba pozerať, keď tam budeš taký malý, ale ráno, každé ráno, tým prichádza tlaková níž a vlastne oblak hmly a rosy zabalí to jak do smotany a iba hory sú hore. Je to neopísateľný zážitok a keď sa pozrieš hore a uvidíš tých miliardu hviezd, keďže tu není mestské osvetlenie a ten vzduch, tá voda, raj na zemi. Raj na zemi.
Tesne pred Wildalpen a teraz dobre pozeraj. Teraz ti ukážem jedno z najkrajších miest, ktoré poznám na tomto svete, ktoré je pre mňa viac než srdcovka, kde dokážem byť hodiny. Ten najkrajší výhľad, tú najkrajšiu lúku, ten najkrajší pohľad, ktorý ti dokážem na tomto kanáli kedy vôbec ukázať. Odbočíš pred Wildalpen sem doľava, kde už sú motorkári, a ukážem ti niečo, z čoho sa zblázniš. Nádhera. To je až neuveriteľné. Tu sa inak väčšinou chodím kúpať, je tu zakázané kampovať, zakázané. Nedoporučuje sa. Nechcem sa opakovať, ale každé ročné obdobie je to iné. Ale jedno to má stále spoločné, že to je niečo neskutočné. Preto to je pre mňa tá najkrajšia časť rakúskych Alp. Každú zimu si tuto láhnem, ale akože aj cez rok, ale v zime som tu sám a pozerám na tento nádherný výhľad. Zároveň tu máš takýto spád a zás platí to, pozeraj, aká je priezračná tá voda, kryštálová, že z toho môžeš v pohode piť, ale môžeš použiť aj môj filter, ktorý ti ukážem. Nádhera. A tu si lahneš, dá si vychladenie Almdudler a budeš na tom najkrajšom mieste na svete, kamaráde. Toto je môj raj, takže keď náhodou sa zabijem na motorke, tu chcem byť pochovaný. Toto je fakt bomba. Fakt. A vítaj v majestátnom Wildalpen. Keď uvidíš túto značku, tak vieš, že si doma. Smerom hore nájde sauny, offroad a tak ďalej. Smerom rovno máš pumpu, ktorú ti teraz ukážem, námestie, reštauráciu, ale aj mŕtvého motorkára, ktorý išiel veľmi rýchlo a podceniel svoje schopnosti. Sem pôjdeš do kempu, sem dole. Ale teraz si ukážem námestie. Wildalpen, divoké Alpy sú samé o sebe malé, na tej pumpe kúpiš aj pivo, nejaké tie jedlá do kempu a tak ďalej, takže nemusíš sa báť, máš tu aj reštauráciu, nádherné drevené domčeky, fontáničku malú, blbak, ktorý sa točí a tak. Máš tu aj hotely, tuto je tá reštaurácia. Hneď oproti reštaurácii máš ďalšiu a máš predovšetkým pumpu, kde si môžeš natankovať a kde tam máš aj kostlivca motorkára na Ducati. Prvý pub pre motorkárov, druhý pumpa s obchodom, kde si môžeš kúpiť veci aj do kempu a natankovať, ale predovšetkým pozri. Keď pôjdeš moc rýchle a
a nepôjdeš do motoškoly Jariabka, presne tak dopadneš. A už bude s ním. Chápeš? Takže opatrne. Pozerajte nádherné výhľady. Salza je všade, lemuje to tu. Je to neskutočné. Neskutočné. Raj na zemi, kámo. A keď ideš ďalej, sú vodopády, môžeš tu robiť túry, turistiku, čo ťa proste napadne. Nájde si tu každý všetko. Tu aj keď dojdeš autom, s bicyklom, s rodinou. Toto je dokonalý raj a nestojí ten kemp veľa. 3 noci v tomto kempe je jak 1 noc v zaprdenom Chorvátsku na kameni. Takže tak. A výhoda je tá, že Salza je tak ľadová, že je stále osviežujúca a stále si tam môžeš ochladiť pivo. V kempu, keď prídeš odtiaľto, ak nepôjdeš z Grossglockneru, tak ideš sem dole, v tejto tabuli. Môže si inak aj požičať tu rafting, bicykle, všetko. Nemusí sem nič nosiť. Dokonca sa dajú takéto unimobunky prenajať, takéto chaty nad riekou. Ale my ideme stanovať. Cez zimu tu môžeš stanovať aj zadarmo. Tu nikto není. Takže tak. No a tam máš tu záchody, sprchy, úplne všetko. Takže neboj sa, chýba ti tu nič nebude. Ja to idem vyriešiť a pak sa vidíme zase. Keď prídeš do kempu, ako prvé, ne do tohto, všade na svete, ako prvé je najdôležitejšie si vybrať správne miesto. Ja mám na motorke kompas a vždycky sa pozeráš, kde je východ. To znamená, kde ti ráno bude svietiť do papule a urobí ti zostanou 1 000 000 stupňov. Bacha, neplatí na hory, lebo síce slnko ti svietiť bude, ale tuto celé to bude zaliaté smotanou a v horách je chladnejšie proste, takže teplo ti vadiť v horách nebude. Takže toto rovno padá. Viem, že zapadá slnko tam, čiže skôr teraz, keďže mám dobrý čas, ma zaujíma jen teraz. Ale predovšetkým vždycky si vyhradíš to najlepšie miesto a urobíš to tak, aby ti nikto nemohol chodiť okolo motorky a dáš tam stan. Tu si robím sedenie, aby každý vedel, kurva, kto je tu šéf. A keď kurva každý bude vedieť, kto je tu šéf, tak tým pádom si rozložíš stan ako prvé a potom sa môžeš prezlieť, starať o žalúdok, o pečeň a tak ďalej, ísť sa kúpať, ale vždycky najdôležitejšie je urobiť si prvé nájsť miesto, postavať sa a potom všetko ostatné. A keď prídeš do Rakúska, tak si pochopiteľne kúpiš Budweiser alebo Plzeň, dá si svoju stoličku a konečne si dá zaslúženú odmenu. Sice teraz si to vetrám, ale úplne zbytočne. Večer tu tak teplo nebude. A presne o pár minút, napriek tomu, že tu má sprchy a záchody, úplne komplet všetko vybavenia, krásnu trávičku. Celú noc budem počúvať Salzu. Jak mi tu žblnkoce a večer to bude nádherný pohľad a bude sa tu nádherne spať. Tu budem spať jak v umelom spánku. Vážne. A idem dole sa pochopiteľne okúpať. Tá voda má asi 12 stupňov, ale dá sa. A potom si tam budem chladiť pivo, aj keď mám originál Budweiser chladiaci box. Takže hneď som ich zobral 6, však aby som stále nebehal. Ale keby som chcel, skočím si na pompu a máš tam fakt úplne všetko. No a pochopiteľne príde čas večere, to znamená, že si tu dám horáček a si tu navarím takú hostinu. Je som ňou aj Ambecher, takže je to v pohode. Ak by to zajímalo, stan mám Point 2 zo Sportissima, je to už asi môj 7. stan. Nenávidí Chorvátsko? Ne ja. Lebo na rozdiel od krížových stanov, ktoré proste rozložíš a nemusíš kolikovať, toto musíš kolikovať. Toto je kuželovitý stan, ale vo vetre má svoje strašné výhody a benefity, ale do kameňu v Chorvátsku ho proste nenacpeš tak jednoducho. Sú duralové, odľahčené kolíky, hliníkové tyčky, krásne, večer svieti, svietajúce nite. Vodný stĺpec to má 5000, úplne dostatočné, je to
vo výsledku to znamená, že chcať na teba môže byť týždeň. A má to nenormálnu ventiláciu, vie si to celé dať preč, čiže moskytiera je komplet všade, ne? Jak bývajú napríklad na husky, že ten vodný stĺpec je síce vysoký, ale potom je to hore a máš tam kvázi len okienka, toto je komplet celé. Je to strašne kvalitný stan. Vždycky ber pravidlo, že keď budeš jazdiť sám, tak ber pre dvoch, keď budete dvaja pre troch, ale predovšetkým má 2 kg. Existuje aj pre jedného, má 600 kg, ale tých 400 g sa oplatí. Máš tu aj také priestranstvo, tam si dáš boty, aby ti nenavrhlo. Jeden, zdravím ťa Brčo, mi povedal, že bacha, aby ti tam nevliezol had alebo škorpión. Žiadnemu sa to stalo, pretože nemusíte sa báť. Iba nemu, inak nikomu inému. Takže úplne, že brutálny stán a hlavne takýto maličký. Motostan, parádny. Existuje ešte aj Ronin, ten má kilo, to je neskutočné, to je krabica mlieka, ale nevie si to dať preč a nevie si to dať ako moskytieru. Je tam trošku menší vodný stĺpec, ale tiež brutálny stan, kilový, to je nenormálne. Takže kto nemá nejaké nároky, ale ja to potrebujem, hlavne keď som pri mori, aby mi prefúkovalo. Ale aj tuto, keď pôjdem spať a bude večer teplo, nemôžem to podceniť, lebo ráno tu bude veľmi triezvo. Takže toto je Wild Alpen Camp. Zatiaľ som ani nikomu nič neplatil, recepčná tu není, ale ak si čakal, že ti tu teraz budem chodiť a ti ukazovať, to ani náhodou si sa zbláznil. Už to, že som ti toto ukázal, by ťa malo namotivovať zdvihnúť prdel a dojsť si to pozrieť celé. Ja som tu 275. krát a ja som si sem prišiel oddychnúť od ľudí. A toto je najlepšie miesto na to a preto ti to doporučujem. Tu stretneš len svoju krvnú skupinu, kemperov, motorkárov a ľudí, čo milujú prírodu, kajakárov a tak ďalej. Takže bude sa ti tu veľmi ľúbiť. Takže nezabudni dojsť. Zajtra ti ukážem zas iné veci po ceste. Vôbec ma netlačí čas, kamaráde. A to je to najkrajšie na svete. A mám tak dobré žrádelko, že už sa teším na to varenie. Lebo jedlo v prírode chutí 5-krát lepšie. To dobre vieš. A spánok pri tej rieke, pri tom alpskom vzduchu, ti hovorím, tak tvrdo, vždycky v Alpách spím, že tak som nespal ani v umelom spánku, keď ma operovali.
už 14. februára, tento rok som tu bol prvýkrát. Áno, toľko zelenie tu nebolo, každopádne dám ti tip motorkárovi. Nájde si tuto nejaké uľahlé miesto. Najlepšie, kde voda stále prúdi. To znamená, že si pivo niekde schováš pod kameň a zavre si ho druhým kameňom. Potom si následne otvoríš druhé a dokým vypiješ to druhé, tak sa ti vychladí to prvé. Nepotrebuješ ladničku a chladí si najlepšie pivo na svete, to znamená české. Zhodou okolností tu mám Budweiser Budvar, posledný český pivovar, vlastnený štátom. Každopádne Wild Alpen ti ponúkne relax tvojej rodine, motorkárske zážitky neskutočné. A je tu aj obrovský vodopád, 75 metrový. A hodinu a pol musíš trošku ísť ako túru. Dole to dá za pol hodinu, hore za hodinu a pol. Každopádne sa to určite oplatí. Môžeš si to prenajať rafting, raftuje to úplne každý. Tam môžeš vidieť, asi to možno není vidno, ale tam ide otec s malou dcérou. Tam je to hladké, tu je to také divokejšie. Sú tu aj súťaže, môžeš tu bicyklovať. Môžeš tu v podstate robiť čo ťa napadne. Veľa častí týchto lesov, ešte v živote tam nebol človek, lebo sa tam nedá dostať. Dokonca tu môžeš nájsť v jednej jaskyni, s prievodcom môžeš ísť ale aj sám, a pozostatky jaskyného medveďa, ktorý tu už není. Ale sú tu iné zvieratá, však sú to divoké Alpy. Každopádne garantujem ti obrovský relax, obrovský kľud a jedno z najkrajších miest na Zemi. Takže nezabudni dobehnúť, máš to blízko, aj keď ma pozeráš Čiech, aj keď ma pozeráš, neviem, urob si výlet, nestojí to tu Mailand, není to Švajčiarsko, kemp tu stojí 15 €, aj to závisí. Ja som zatiaľ neplatil, nemal som komu. To ne, že by som sa tomu vyhýbal, čo blázniš. Ale na recepcii nikto není, takže to vybavím zajtra ráno, ale my kemperi z toho moc veľa nerobíme. Každopádne, tuto dole sa mi chladí ďalší Budvar a dokým tento steplá, nebudem mať ani šancu, lebo to vypijem dovtedy a už mám chladný ďalší. A čím noc bude stúpať, tým sa to bude ochlaďovať všetko oveľa rýchlejšie. Jak hovorím, máš tu 2 alebo 3 skvelé reštaurácie, jedno aj motorkársky taký pub s tou lepkou, jak si mohol vidieť, máš tu pumpu, na tej pumpe si môžeš kúpiť chladné nápoje, veci, aj lyžičky plastové, aj tanieriky, aj všetko, takže nemusíš akože byť vystresovaný, ale ak chceš väčší sortiment, tak v Mariasel hore v Špári si kúpiš, čo potrebuješ. Takže asi tak. Ja som ti hovoril, že ti to neukážem, ale Bulhar je srdcár. Takže dúfam, že sa tu s vami uvidím. Nezabudni mi odtiaľ poslať fotku a keď ma uvidíš, nezabudni ma pozvať na pivo. Na tento trip nezabudneš. Nepotrebuješ ísť na tú najvyššiu horu a zaplatiť za to Mailand a nevieš, aké bude počasie a tak ďalej. Toto je srdce Alp. Milujem to tu. Budeš nadšený. Ver mi. Dávam ti na to svoj život. Krásne pofúkujem, mám tu aj deadcat, ale nemá zmysel. A vlastne, dokým si nepôjdem urobiť fantastické klobásky a mám olivy a nakúpil som si dobrodky, lebo som vlastne na malej dovolenke. Na tej dovolenke vo Wild Alpen som asi tak 30 krát ročne, celoročne, lebo ma neprestane fascinovať tá nádhera, ktorá sa tu schováva. Je to úplne iný charakter, jak Dachstein alebo Großglockner, alebo Viedeň, zabudni na to, to je špinavé, to čo blázniš. Milujem Viedeň z historického hľadiska, môj dedo tam žil roky, aj narysoval časť metra, ale tam sa rozdeľovala Európa. Viedeň je obrovský historické mesto s obrovskou históriou, ale dnes je to špinavé. Sú tam drogy, veľa ľudí a tá infraštruktúra je katastrofálna. To sa ale nedá porovnať s zbytkom Rakúska. Felden, nádherné, aj kasino Felden, bomba. Ja viem, už som spomínal jedno kasino. Hovorím, to len varujem, aby ste tam nemínali peniažky. To v prvom kole, aj keď napríklad mne sa tam darí, Felden je nádherný, celé Alpy, to je proste nádhera.
Jak som spomínal, najradšej skúmam tie Alpy na motorke mimo ciest. A Wild Alpe není tak známe, napriek tomu, že je to raj na zemi. Prešiel som za život toho strašne veľa, na motorke tiež strašne veľa krajín a mimo motorky ani nehovoriac. Ale toto patrí do mojich top 3. A to, čo si mohol vidieť, to jazero v objatí tých hôr, kde sa nemôže stanovať, ja už 3-krát, tak to je jak z rozprávky. Neskutočné. Toto není cestopis. Počkaj na cestopis, neviem, kedy to pozeráš, možno už je vydaný. O Bulharsku rozobral som to na atómy. Nezabúdaj, jak som spomínal, aj keby tam každý išiel na ten Balkán 50 krát, stále tam chodí jak turista, iba ja tam chodím domov a v tom je strašný rozdiel. To sa nedá napodobniť. Urobil som tak obrovský cestopis a motovlog, ktorý sa nedá napodobniť. O to skôr, že tam mám rodinu, poznám tie zvyky a ten Balkán koluje tu, ale to môžeš počuť, že to není tuctové, že nepochádzam z Prahy. Každopádne, aj keď 50% mojej krvi je českých a som na to maximálne hrdý. Balkán, Česko, z toho Slovenska mám minimum, ale narodil som sa v Československu a na to som hrdý. Dúfam, že sa ti video páči. Ja budem mať za chvíľu pivo chladné. Videl som tu aj Jana Bechera v mojich kufroch a ja idem oddychovať. Určite ti ešte niečo počas tohoto videa krásneho ukážem. Bohužiaľ nemal som internet, nevedel som sa pripojiť. Nevadí. Ja som si prišiel na dovolenku, toto robím len ako bonus. Keď sa ti to ľúbi, nezabudni dať odber, nezabúdaj na to, že robím výjazdy sem, beriem sem motorkárov, takže ak sa budeš chcieť zúčastniť s najlepším guidom, ktorý je na Balkánskom poloostrove, tak nezabudni ma kontaktovať. Alpy, Slovinsko, Balkán a pre VIP na budúci rok aj Bulharsko. Takže tak, a keby si chcel besedu, tiež ma nezabudni kontaktovať. Ale predovšetkým prdelo, zdvihni prdel a dojdi, OK? Na tvoje. Už dlhšie pozorujem chlapika, jak sa snaží cez tie pereje dostať hore. Podľa mňa je to mission impossible. Hen tam, keď si môžeš všimnúť, rafting je tu strašne obľúbený šport, ale majú aj také nafukovačky, ale aj rafty, aj člny. Ale tento, no jasné, že to vzdal. Však to by nedokázal ani Tom Cruise. Veľký rešpekt pre tými dvomi slečnami. Ten už skoro zobral palico. Každopádne. Tá voda má 10 stupňov. Pardon, 2,5 centiáka. Chlapi chápou, že mi tápol. Len to dá na frajera. Hans stále sa pokúša. Hen, Friedrich ide. Dobre. Hen. Všetci idú teraz. Jak električky. Hans, Friedrich, Selin. Vidíš? Selin to trošku posráva. Ale good, smeje sa. Vidíš? Rex, Link, Rex, Link. Ja. Na kurvi. Dobre. Hen. Nechcem byť škoda radostný. Zasekli sa na kameňoch. Dobre. Pod spadom. No oni to dokázali odsúvať a teraz to odsúvajú. Idú predelou dozadu. Ajde. No, vidíš? Simone to posrala. OK. Škoda. Žádny crash to nebol. Ne, ja by som im to nepridal. Ne. Ďalšie pivo sa chladia. Perfektné. A ide zase tento Henrik. Je trošku pomalší. Adolf vzadu, ten len sedí. Ten len dáva rozkazy. Tým nenarážam na hentoho zmrda. Vôbec. Dúfam, že znie v pekle. Ale vidíš, posral to. Dobre, nesmej sa. Skončí v pekle. Hen, zahľadu dozadu. Všetko po celý idú dozadu.
Keby to tak niekto vychytal. Nie, tento stále. Stále ide proti prúdu. Jak šťuka. Hej. No. Chce to ešte tréning, chlapci. Chce to ešte tréning. To máte z toho, že slopete ten Almdudler a jodlujete. No a je čas sa čo? Najesť. Myslím aj na môjho kamoša Igora Bezovaja, tiež mám hrášok. Robím si klobásky a vychladím si pár pív a bude dokonalý večer. Ono obvykle vždycky začnem prvé s vodou, pochopiteľne to je salza, prefiltrovaná. Potom, keď budem mať náhodou čas, tak ti ukážem ten môj filter, ktorý ti určite doporučujem nosiť aj do Afriky, hoci kde, a tým pádom môžeš byť úplne kľudný, lebo prefiltruje 99,9% s garanciou toho, že si doslovne nepresereš cestu a vyfiltruješ 220 000 litrov vody, čiže to máš na roky. Je to fakt palba. Každopádne väčšinou používame taký zákryt, mám ho stále so sebou, nič to nezabere miesta, ale teraz ho nemusím, lebo je úplne bez vetrie. Inak ten stán si vieš otvoriť zľava správa, čiže je to akože pecka, alebo celý to dať preč. No a potom následne veľa dotazov je, čo nosím. Tak nosím vlastný olej, je tam panenský olivový olej, zmiešaný s bioslnečnicovým, ale brutálnym, milujem ho, a je tam nacpané strašne veľa bulharského čili. Takže tak, no, to sa aj zakopla, škoda, že si to nenatočil. Ale nosím aj takýto hrnček, viac, tento sa dá z Decathlonu, na tomto sa dá aj variť, aj keď hovoria, že ne. A nosím aj tento, pekný obrázok, ale šupe sa to, ale je dvojité dno. To znamená, čo? Že ti zostane všetko dlhšie chladné, ale zároveň aj teplé. Čo sa hodí, hlavne v Albánsku, v Bulharsku a všade, kde je proste fakt, že hic. No a potom za sebou nosím svoju koreničku s Teskomi. Nerobím reklamu nikomu, ale je to pre teba, pre motorkáku. Mám tam čili, mám tam grilovacie korene, šarenú sol, to je bulharská špeciálna sol. Mám tam cukor, takže tak. A vlastne s tým môžeš prejsť celú planetu. Fakt toho veľa nepotrebuješ. Určite ti doporučujem tento stôl. Malý Hans uteka. A keby tam mali tú stoličku, nemá s ňou skúsenosť, ale ja si ju určite kúpim. Táto je skvelá, keď máš opierku, mám aj tie rybárske a tak ďalej, mám aj také malé z AliExpressu, super, všetko fajn. Ale keď niečo môžeš zložiť do malého šurzu, tak tým pádom lepšie to dáš na motorke, nezabere ti to toľko priestoru a hlavne pak si tu urobíš úplne, že si tu král Kingpin, takže nič ti tu na svete nechýba. Vieš, čo tu chýba? Ty tu chýbaš. Takže do les. Nož. To je jedna z vecí, ktorú vyslovene potrebuješ, ak máš dobrodružné srdce a cestuješ. Určite ti doporučujem kvalitné nože, nemusia byť najväčšie na svete. Toto mám už veľa rokov, s tým aj rozbije sklo, máš tam karabínku, je to ostrý nož. Si ho hlavne na brus, predtým než niekde ideš. Mám potom také príbory, ktoré sa spájajú, kúpiš to úplne všade. Fakt nepotrebuješ neskutočnú výbavu, ale na noži napríklad ja si dávam vždycky záležať a ja preferujem Victorinox. Dokonca som zberateľ, inak keby si mal záujem o krásne Victorinox limitované edície, daj mi určite vedieť. Mám aj repliku prvého, ktorý momentálne má hodnotu asi 800-900 eur, takže keby si chcel investíciu, daj mi vedieť. Raz to bude stať 10 000, len si musíš počkať 20 rokov. Ale nož určite, jak som povedal, na veľkosť sa nehrá a veľkosť v tomto prípade nerozhoduje. Tie švajčiarske nože sú proste top. Máš na výber, hlavne si to vždycky dobre na brus. Nepotrebuješ si brať so sebou brusku, lebo už som videl aj takých pacientov a nakoniec žrali v McDonalde. Ale nož zaprvé potrebuje každý dobrodruh, každý chalanisko, ale aj každá kočka, ktorá sa rozhodne ísť, lebo ten nož, či už si budeš vyrezávať drevo na špekáčky, alebo s tým budeš variť, alebo s tým zabiješ vlka.
Nemaj tupý nož proste. Zen, das ist Kamera. Wie geht's? Gut. Und deine Name? Paul. Ha? Paul. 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 Bravo. Vidíš? Takto v kempe stretneš takýchto dvoch malých chuligánov. Das ist deine Wohnung? Ja. Bravo, schöne Wohnung. Indian-Wohnung. Unsere Eltern sind bei der Party. Ja, natürlich. Presne, ak tu je vchod, jak sme prišli, tak tu majú vlastne dámy, dievčatá, majú kúpeľne a záchody a z druhej strany sú chlapi. Taktiež vzadu môžeš si robiť oheň a ukážem ti, aký je pohľad na Salzu vlastne zo strany vchodovej strany do tohto nádherného kempu. Ti hovorím, v zime tu není nikto. Jediný tu parkujem, vždycky. Ale tak je sezóna, aj keď za pár dní už detičky idú do školy. Takže toto tu ubudne o 90%. Tu aj keď dojdeš s deckami, vidíš, môžu sa tam hrať. Sú tam preliezačky, všetko možné. Takže pohodička. Veľká pohodička. A vidíš, tu je taký pozvolný vstup do vody. Lavička, takže viem, kde dneska budem tráviť čas. No ja sem určite prídem aj večer. Toto je obklopené hviezdami. Vzhľadom na to, že tu nejsú veľké mestá, tým pádom osvetlenie. A vidíš toľko hviezd, že máš pocit, že sú nakreslené. No a v strede každého dobrého kempu máš riad na umývanie tvojho špinavého riadu. Ale dám ti taký tip zo skúsenosti. Hneď si to umý po tom, čo si navaril. Tým pádom máš to hneď k použitiu, máš to čisté a neprilákaš háveť, mravce, slimáky a tak podobne cez noc. Vieš si tu nabíjať telefón a tak ďalej. Zadarmíko, čiže nemusí si priplácať. Je tu úplne všetko. Niekomu sa tu darí guláš. Tak sa dajú kúpeľne, maximálne čisté. Máš tu sprchy, máš tu záchody. Teplá voda je o polnoci. Takže pohodička. To je nočný život v kempe. Hudba hrá, tam sa čapuje pivo, skvelé. Prišlo sem veľa Čechov, ubytovali sa aj vedľa mňa, bratia. Takže je to super. A popojedem. Dneska tu bude veľmi zábavne, práve preto sa lúčim, lebo som na dovolené. Rána v kempe bývajú oveľa kľudnejšie. Hlavne ak stávaš je jeden z prvých, ak je prvý,
ale zároveň oveľa chladnejšie. Všade je rosa. Na to, že včera bolo 30 stupňov, tak teraz je momentálne tak 10. Ale tie rána sú nádherné v horách. Takže ak chodíš do hor, tak to určite poznáš. A ak budeš jazdiť sem po septembri, určite ti odporúčam lepší spacák. Ale stojí to za to. Nádherné ráno. No nazdar, Agneska. No čau. No čau. Táto malčička sa volá Agneska, aby si vedel. Stretávame tu roky. Ono tu proste býva. To je ksicht Wilde Alpen. Pozeraj tú nádheru a teraz ti ukážem to najkrajšie miesto na svete ráno. Tak toto vyzerá ráno. Najkrajšie miesto na svete. Nádherné tiché ráno v Alpách. A jak som ti práve ukazoval to najkrajšie miesto na svete, tak keď si spomínaš, som ti hovoril, že keby som bol bohatý, slavný, tak by som si nekúpil hen ten barák, ale naopak kúpil by som si nejakú malú chatku vo Wilde Alpen, tak práve ti ukážem tú najkrajšiu kotlinu na svete, ktorú poznám. A presne tu by som chcel zľahka zestárnuť po tvém boku. Každopádne, pozri na tú nádheru. Tam není o čom vôbec debatovať. A vidíš tam tú chatrč? Presne tam by som ve stromov chodil, tam by som parkoval. Spokojný, nič by mi v živote viac nechýbalo. Nechcem toho veľa, len toto. To najkrajšie miesto na svete je tu a toto je tá najkrajšia lúka na svete. Je tu síce zakázaný vstup. Počkaj, či to vážne platí. A nič sa nestalo. Sleduj. To by chcelo si to pozrieť ešte z inej perspektívy.
veľmi dobrý profesionálny typ, ak si začínajúci cestovateľ, alebo aj skúsený. A voda. Je úplne jedno, či chodíš do Alp, jak ja, alebo ideš do Afriky. Treba si uvedomiť, že vodu potrebujeme všetci, hlavne keď si v horách a máš rád cestovanie. A chcem ti doporučiť, bez čoho ja by som nevyrazil. Nemusí si kupovať všetky tie nezmysly a záchrany na Godzilla a milión. Vidím, jak ľudia chodia prebolení, ale keď chceš fakt niečo užitočné, tak si kúp tento filter. Hopla! Pozeraj. To je neopísateľná nádhera. Povedomé, že? Toto som vám už ukazoval včera, ale dneska je ráno. Nádherné ráno. Ja som vám to včera chcel aj nadrenovať, len mal som nejaký problém s technikou a ešte sa mi pokazil gimbal a tak ďalej. Bez ohľadu na to, keď tak trošku neuvidíš ten zákaz vjazdu a vojde sem, že si to mohol vidieť, tak ťa tu čaká takéto schodisko a teraz ti ukážem, čo zažiješ, keď na ňo vstúpiš. Čakaj. Teraz sa zoberiem na prehliadku. Nádhera, že? Tu sa nemôže. Hen, papagaj. Jo, papagaj v Alpách. Kto by to povedal? Človeče. Toto mi stačí robiť na jeden záber, však to je nádherné. To je nenormálne. Bomba, že? Človeku to normálne vyráža dých. No. A presne preto by si mal cestovať. Presne preto. Daj odber. Takže tak, keď vidíš reťaze, hen, papagaj a môžeš ísť. Každopádne už nám začína slniečko vychádzať cez oblaky. Včera bola nádherná noc. Áno, v noci je trošku v horách chladnejšie, odporúčam ti potom od septembru vyššie lepší stán, aj keď ono závisí v akési nadmorskej výške. Aj v lete môže byť strašná zima, ale teraz ti ukážem ešte jednu vec. No a týmto ukončíme. Jedem. Vždycky, keď vidím nejakú vedľajšiu cestu, mne to nedá nepreskúmať. Preto milujem chodiť po alpských cestičkách a za odmenu vždycky dostanem niečo podobného. Sleduj. Keď máš takúto motorku, najlepšie túto, do Styxu, do Bratislavy, sa tu to vyskúšať a máš trošku to dobrodružné srdce, mal by si chodiť aj mimo ciest, neplánovať si tie cesty. Ja mám kompas, skús jazdiť podľa kompasu, tiež zábavné. Každopádne pozri sa na tú nádheru za mňou a keď si všimneš, neviem, či to tam bude vidno, tam tie chaty, tie baráky, to sú najbohatší ľudia na svete. Ne tí, čo majú Mercedesy, baburáky a obrovské vily, čo blázniš. To nemá hodnotu pri toho.
Ale tento, keď ráno stane a uvidí hento, skočí na Vestrom a ide si zajazdiť túto dohor, to je bohač. Zákruty pri Salze sú fenomenálne, ale Hochschwablik, výhľad sa nikdy neomrzí. Včera si ho mohol vidieť, teraz ho môžeš vidieť o 10 ráno. Nádhera. Inak, mimochodom, také upozornenie. Už som to asi spomínal, ale tu všade žijú divoké kozy, kozorohy, jelene, daniele, divé svine, vlci, líšky a podobne. Cez deň je to fajn, sú tam v domečkoch, v norách, ale cez noc, keď tu jazdíš, a to som jazdil tu 1000-krát, tak sa na cestu dá vlastne všetko zverstvo. Takže si dávaj večer bacha, keď náhodou tu budeš jazdiť, treba ísť fakt opatrne. Ale pozri na toto. To sa nikdy neomrzí. Jaro, leto, jeseň, zima, vždy top. Jak z obrázku. Tu bol včera ten rybár za 2200 €. To je blázon. Ja si len niečo ukážem. Okay? Predstav si, že ideš domov. A tá tabula, ich bin Christe, ja nerozumiem, čo sa jedná. Každopádne predstav si, že takto ideš domov. No. Tá predstava je fakt pekná. Teraz keď budem bohatý a slavný. Tu je úplne jedno, kde sa otočíš, kde ideš, však to je nádherné úplne všade. Jaký krásny rybníček. No, s majiteľom pozemku som sa porozprával. Chcel ma ponúknuť nejakou medovinou, ale bohužiaľ jazdím, takže som sa s ním dohodol, že na budúce. Pozaj, všade jablíčka. Krásne. Chce to nájsť si dobré miesto na ranek. Na takejto krásnej oblasti sa krásne miesta hľadajú veľmi ľahko, ale skôr sa mi páči, že si tu jazdím, kde ma napadne. Vieš, to je tá pravá sloboda. Nádhera. Tak moje nádherné miesto na raňajky som si našiel priamo tu. Strašne to tu voní po tých kvetoch. Tu mi žblnkoce Salza, ako inak, dá sa ísť aj dole, ale predovšetkým si môžem počúvať véčkové motory. No, všetci sú na ceste, ale ten, kto sa nebojí, ten ide do lesa. A týmto to ukončíme. Vrátil som sa zás do Mariazel a tesne pod ním pôjdeš rovno, dám ti presne polohu, adresu, kde sa musíš dostať. Tu dole to vidíš a zistíš, že si správne tak, že tam bude výrobca dreva a pôjdeš strašnou alejou dreva, je to strašne vodná cesta a potom nádherným lesom hlbokým, v ktorom sa práve nachádzame. A je tam niekto, aj kto má strašne veľa koní, jak Ewing, Dallas, je to fakt pekné. Každopádne, tu sa s motorkou nedostaneš. Je tam milión zákazov, ale ja som intergalaktický balkánsky novinár, takže ja môžem, ja mám dovolenie, tam mi dal, Hajny mi dal povolenie, každopádne.
A stojí ti zastaviť tam, urobiť si prechádzku, trvá to asi 20 minút, s vestovom 30 sekúnd. Každopádne chcem ti ukázať, čo ťa tu čaká a nemine. Keby teraz sem došiel Rakúšan, tak ten mi zoberie aj legitku do knižnice. Každopádne sleduj. Dámy a páni, chlapci a devčatá. Jeden nádherný vodopád v srdci Alp. Mňa jedine mrzí, že už som raňajkoval, obedoval. Pozri. Pekné, pekné. Tu dávajú nejakú obetu veriaci. Hovorím, škoda, že som už mal raňajky, lebo túto si naváriť by bolo fakt fajn. Rád varím v prírode. Každopádne idem si to vychutnať, vám to ešte na chvíľu ukážem. Veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Nezabudni dať odber na YouTube, nezabudni dať odber na Instagrame Motobulhár. Čakaj na cestopis bulharský, kde som rozobral Bulharsko do atomu, tak jak nikto predo mňou ani po mne. No a dúfam, že vás tu stretnem, že sa vám to ľúbilo. Nezabudni to poslať do nejakej facebookovej skupiny alebo niekde. Teba to stojí sekundu. A hlavne motorkári by si mali pomáhať, vieš. Len motorkári z toho robia frázu len. Takže ak si srdcár a máš to tu v pôde, hneď daj zdieľať a pošli to niekam, OK? Maj sa krásne a jedem. Vy ste tu ešte stále? Som vám povedal, popojedem. Kam ideš, kamaráde? Aj ty už si myslel, že je koniec. No nádherný bol ten vodopád. Celé to video bolo nádherné. Ale ak chceš vidieť, jak som si navaril v strede ničoho a hlavne, kde ti dopodrobne vysvetlím a ukážem ten filter na vodu, dám ti ďalšie rady pre cestovateľa, či už si začínajúci alebo skúsený, ktoré rozhodne ti pomôžu na tvojich cestách, či už jazdíš na motorke alebo s autom a popri tom aj prehliadku jedného z najstarších kláštorov na svete, Heiligenkreuz. A zároveň ti ukážem tajné zátišie v Burgenlande, čo máš blízko Bratislavy, čo je najväčšia vinná oblasť. A je tu jedno miesto, kde si zás môžeš načapovať horskú vodu a nemusíš ísť ani do Alp. Ale predovšetkým ti poviem exkluzívnu historku, moje stretnutie s obrovským hnedým medveďom v Triglavskom národnom parku, kde som stanoval na čierno v noci. Tak sa stan členom tohto kanálu, nelenže ma podporíš, keď si vážiš, aké to video bolo pekné, dalo ti to niečo a hlavne si uvedomuješ ten čas za tým a to strihanie, vieš, to je na zbláznenie. Každopádne, týmto ma podporíš, stojí to nič a tieto videá dostanú vždycky len členovia, ktorí podporili tento kanál. Tak dúfam, že sa staneš mojím členom a uvidíš, za svy si přijdeš na svy. Každopádne, teraz môžeš stať sa členom. Popojedem!